Myslím, že v tomto prípade je premiér iba úprimne rozčúlený a mne prípada ako človek, ktorý je zatlačený do kúta. Na jednej strane je príliš dlho pri moci, príliš dlho v svojej bubline, ktorá ho o niečom utvrdzuje. Na druhej strane ja si myslím, že on naozaj verí tomu, čo hovorí a myslí si, že ľudia nevidia jeho výsledky a že mu krivdia. Samozrejme, že tými vyjadreniami prekročil všetky hranice a sú absolútne neakceptovateľné. Na druhej strane byť tak dlho vo vysokej politike, neustále v strese pod drobnohľadom, nečudujem sa, že človek začne byť paranoidný a veľmi ťažko znášať kritiku. Premiér podľa môjho názoru cíti aj s pribúdajúcimi rokmi a zdravotnými ťažkosťami, zhoršujúcim sa imidžom vo verejnosti, že jeho možnosti pokračovania sú limitované. A mne prípada naozaj ako človek, ktorý nevie, čo so sebou a nevie, kam ďalej v živote a je zatlačený do kúta a bojí sa o svoju existenciu, bojí sa dostať sa mimo moci alebo stratiť ju, pretože tým môže ohroziť sám seba, môžu prísť vyšetrovania. Videl príklad Vladimíra Mečiara a ja mu tú vnútornú situáciu vôbec nezávidím. Musí to byť veľmi, veľmi nepríjemné.